Čaute pri ďalšom videu, dnes vám ukážem ďalšie 3 figurky, ktoré mám. Videjko bude možno zase troška dlhšie, ale oplatí sa dopozerať do konca. Na začiatku videa by som vám chcel strašne pekne poďakovať za takú veľkú účasť, čo ste si pozreli na hry, že ktoré mám. A chcel by som sa vás opýtať, čo vás baví viac, keď kecám o tých hrách, alebo keď robím gameplaye, alebo všetko dokopy, aby som vedel, na čo zamerať svoju tvorbu. No, tvorba sa to ani vlastne nedá nazvať, ale svoju vlastne záľubu, ktorú mám, že hrávam hry a občas do nich aj kecám. Takže budem veľmi rád, keď mi napíšete do komentárov, do komentárov, čo vás baví viac, keď kecám o tých hrách, že čo obsahujú, ako sa to hrá, alebo aký je to príbeh, ja osobne, aké dojmy z toho mám. Alebo keď hrám, dávam sem ústrižky gameplayov. Inak full gameplay nájdete na mojom YouTube kanále, pretože TikTok podporuje len 10 minútové videá, takže sem dávam celé iba zostrihy z tých hier. A väčšinou sa ma pýtate aj na názov tých hier, takže všetko nájdete na mojom YouTube kanále, všetky linky na hry a odkazy budú vždy pod videom. Takže budem vďačný za každý váš názor a ja hovorím, vylepším svoju tvorbu a zamerám na tú tvorbu, čo by vás zaujímalo najviac. Ale teraz hlavná vec videa, aké máme figurky ďalšie. Poďme na to. Takže ďalší môj klenot, máme tu figurku, čo je to, kto je to? Ryu z hry Street Fighters, neviem, či to budete vidieť. Je to veľmi pekná figurka, je asi 12 cm vysoká. Kúpil som ju za nejakých 15 eur v Brlohu, tu vnitre v centre. Milujem Street Fighter, občas si ho zahrám online, keď je. A je to vlastne podobné ako niečo Mortal Kombat. Kto Street Fighter nehral, je veľa gameplayov na YouTube. Takže to by bol frajer Ryu. Ďalej, skôst mojej zbierky, máme tu Horizon Zero Dawn, figurka je Eloy, veľmi dobre spracovaná, oplatí sa figurky neotvárať, ak to chcete mať ako zberateľskú edíciu, pretože časom môžu mať nejakú hodnotu. Kto nehral Horizon Zero Dawn, vrelo odporúčam, je to veľmi zaujímavá hra, je to post-apo hra v takom, odohráva sa takom tom robotickom svete. To by bola Eloy. Máme to takto. Ale najviac figurku, čo si vážim, je z hry roku, neviem, duším, 2021-2020. Napíšte mi do komentárov, nie som si teraz istý. Je to figurka Kratosa z hry God of War. Je veľmi pekne spracovaná, tiež je 15 cm vysoká, kupoval som ju tiež v Brlohu. A hovorím, nemám k nemu ešte Atreja, dúfam, že sa mi ho podarí zohnať, nech mám zbierku kompletnú. A som na to veľmi hrdý, pretože mali posledný kus a ja som ho kúpil, podarilo sa mi ho zohnať, bol som celý natežený z toho, že mám Kratosa z hry God of War. Kto nevie, nepozná hru God of War, vrelo odporúčam si ju zahrať, pretože je tak napínavá hra a je tak dobre spracovaná, že nie sú tam žiadne loadingy. To som ešte v žiadnych hrách nevidel, keď hráte hru a ďalší level alebo ďalšia kapitola hry sa vám načítava asi minútu. V tejto hre loadingy nenájdete, možno nájdete, ak ste niekto loadingy našli, napíšte mi to tiež do komentára. Ale ja, keď som to videl, gameplaye, loadingy tam neboli. Veľmi kvalitná figurka spracovaná a je to klenot mojej zbierky zatiaľ. Takže to by sme mali tieto 3 figurky, neviem, či to budete už vidieť, ešte vám ich takto ukážem. Je tam odraz. God of War, Kratos, Eloy a Ryu. To by boli ďalšie 3 figurky z mojej zbierky. Ak sa ti video páčilo, lajkuj, zdieľaj, odoberaj, aby si neprišiel o žiadny zaujímavý obsah. A budem vďačný, ak pacneš odber na môj YouTube kanál,
pretože full gameplaye budú iba tam. Na TikTok budem dávať len skrátené verzie, čiže epizódky nejaké. Takže díky, že si sledoval toto video, ešte raz ťa poprosím, napíš mi svoj názor, čo sa ti páči viac, keď o hrách kecám, alebo robím zostrihy z videí. Takže díky a ešte ti želám pekný deň. Čau!